Zdravím vás, kryptonovi, ktorý na môjom videu na môjom kanále Krypton Vesu. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o veľmi málo správach, keďže tento market sa totálne, totálne zabrzdil, ale totálne sa zastavil aj Ether, aj Bitcoin. A dosť si treba dávať pozor práve teraz na takúto situáciu skrz toho, že je tu veľa takých tých vecí, ktoré sú totálne, alebo teda indikátorov, ktoré sú totálne na maxime a to nie je príliš dobre. A odchádza nám totálne, totálne volume. To trading volume, alebo teraz tradovať, sa nie že vôbec nedá, ale vôbec neoplatí, keďže môže prísť nejaký veľmi rýchly pohyb a proste vás to vyseká z tých daných pozícií, či long, či short, proste vyťahne to jednu sviečku smerom hore a stiahne to potom jednu sviečku brutálne dole a vyplieska to aj jednu, aj druhú stranu. Preto to padajúce volume nikdy nie je dobre na tom danom markete. Ale pôjdeme na chart a porozprávame sa o tom, čo sa týka marketu. Market tam sedí na hodnote 574 miliárd, totálne žiadny posun. Od včerajška 24 hodín volume 54 miliárd a BTC dominancia 61,7%. Skoro taký, mám taký pocit, že aj takéto isté čísla boli práve včera. Proste žiadny progres, čo sa týka Bitcoinu. XRPčko trošičku letí skrz toho, že dosť veľký humbug je okolo toho ich, okolo tých airdropu, okolo toho Flare Network. Prakticky to má byť položená nová sieť alebo budovaná na Ether sieti, mám na XRP sieti, mám taký pocit, s tým, že to má byť zamerané na DeFi alebo teda má mať nejaké funkcie DeFi. Neštudoval som viac tento projekt. Zatiaľ teda ja proste airdrop neriešim, keďže nemám vôbec XRP a nejdem XRP práve teraz kupovať kvôli tomuto, čiže je potom dosť veľký hype, hej. Veľa ľudí píše, že to môže vyťahnuť cenu na 1 dolár, ale dávajte si bacha, keďže môže prísť po tom danom hype alebo po tom danom airdrope aj dump toho základného tokenu, čiže toho XRPčka. Treba si dávať na takéto veci pozor, hej, lebo po väčšine po nejakých airdropoch zažije alebo pred airdropom veľa ľudí začína kupovať a vôbec nepredáva ten daný token a to ťahá cenu smerom hore a potom príde väčšinou razantnejší dump, čiže treba si dávať bacha. Ak ste nakúpili čisto a čisto XRPčko skrz toho, aby ste využili ten daný airdrop, tak si na to dávate bacha a tí, čo držíte roky a roky rokúce XRPčko, tak to asi teda nebudete pri takých sumách predávať, keď ste to nakupovali oveľa vyššie. A keď ste už roky vydržali, tak už vydržíte nejaký ten mesiac, kým sa dostaneme na nejaké nové all-time high. Dobre, čo sa týka najväčších víťazov dneška z market capu, tak tiež tých víťazov nie je veľa, čo sa týka percent. Hej, Waves 11%, Aragon 6,6%, XRP, Blockstack, Kyber Network, ale tie percenta sú dosť chabé na to, že Bitcoin prakticky stojí na jednom mieste. Po väčšine, keď Bitcoin sa zastaví, tak vedia strieľať rôzne coiny smerom hore, ale fakt to volume, ako keby všetci prestali tradovať a je tu zo pár ľudí, ktorí očakávajú alebo čakajú nejakú situáciu, ale na tom markete sa to tam nič nedieje. A to isté platí aj o altcoinoch, aspoň teda stop stovky. Čo sa týka najväčších lúzrov, tak máme Nexo, NEM, Ampleford, MTZ Dollar, Sushi Horizon, Terra Network a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme teda na chart. Nič sa tam toho nezmenilo, hej, jediné, čo vám chcem ukázať, je to dané volume, hej. Pozrite sa, na akých minimálnych, fakt, že minimálnych hodnotách sme vôbec sa tam nič nedeje. A to vo mne, fakt, že mám taký stres z toho, že proste sa nič nedeje, prakticky od štvrtku pozerám na chart a príliš veľa tu akcie teda nebolo, aj tá akcia je dosť slabá, dosť chabá a keď sa pozriete na rôzne indikátory, napríklad Fear and Greed, to je jeden indikátor, ktorého sa fakt obávam, aj keď je to taký lagging indicator, keďže on nedá sa podľa toho tradovať, že výjde alebo sedí na nejakých hodnotách a teraz to začne, alebo keď je vysoko na tých daných hodnotách, na tých 90 bodov, tak neoplatí sa to proste shortovať. Čiže
Ono, ten indikátor nefunguje na trading, alebo teda vôbec vám nepomôže k tomu, aby ste vedeli niečo stradovať prakticky vďaka tomuto indikátoru, ale z dlhodobého hľadiska celkovo po väčšine stále fungoval, alebo teda ešte nestalo, aby nezažil tento indikátor nejaký obrovský reset a s tým daným resetom príde aj reset na tom danom markete. Čo ma dosť straší je, že prakticky sedíme na tých hodnotách tých 95 bodov, 90 bodov a to sú extrémne, fakt extrémna nenažranosť toho daného marketu a práve toho sa bojím, že príde nejaký obrovský dump, aby dostal reset celkovo aj chart, ale aby dostali reset aj takéto dlhodobé indikátory, keďže dosť veľa ľudí sa na nich pozerá. A čo ma odstrašilo a práve dnes som to pozeral a porovnával s chartom, keď sme zažili ten pád z 19 800 na 17 000 a potom následný bol návrat na 18 900 dolárov, tak prakticky s tým Fear and Greed indexom sa nestalo totálne nič. Hej. Spadli sme na nejakých 88 bodov a to bolo všetko. Proste nastal rapidný, razantný dump, ktorý bol na markete a proste s tým daným to bolo, mám taký pocit, že tuto. Hej, kedy sme zažívali takýto a dosť rapidný fakt, že dump smerom dole a proste nezažili sme na tom Fear and Greed indexe totálne nič. Čiže dosť ma prekvapilo to, že aj keď sme mali nejakú rýchlejšiu korekciu, že market nezačal panikáriť. A ak chceme, aby sa Fear and Greed indikátor zresetoval, aký veľký musí byť ten daný pád, aby sa to všetko spustilo, hej? Aby nastal nejaký reset, aby sme išli na nejaké neutrálne hodnoty tých 50 bodov. Hej? Čiže ja som veľmi zvedavý, ako to dopadne, ale táto situácia, aká je na markete, proste nie je udržateľná. Dobre, poďme trošičku aj na také posty ohľadom alebo teda TA-ka. Zatiaľ tento článok to vystihuje úplne skvelo. Je to teraz čakacia hra, hej, proste fakt, že ja som sa včera aj dnes pokúšal mať nejaký otvorený trade, zopár som ich otvoril, ale to tam beriete fakt, že úplne drobné s tým, že ja to mám tak, že pokiaľ sa nepohne ten daný market, tak chcem si posunúť, keď som v pluse, tak si chcem posunúť tú stopku, aby mi to zatvorilo náhodou v pluse, ak sa to otočí a proste sa tam nedalo žiadne posuny, nič sa tam nedalo robiť, keď si kliknete na úplne malé timeframy na minútový, trojminútový, 5-minútový, tam sú normálne gapy medzi sviečkami, čo na našom markete to nie je príliš častá vec a to je preto, že nám chýba práve to dané volume, čiže je to taká vyčkávacia hra a ja len dúfam, že to nebude presne ten istý scénar, ako to bolo tu, keď sme začali prerážať tú 10 000, kedy sme sedeli bez toho daného volume na markete dlhé, dlhé dni, dlhé, dlhé týždne. Čiže dúfam, že ten market sa pohne už. Je úplne jedno kam, len nech sa nám rozbehne volume, nech si aspoň využijeme tie dané príležitosti. Celkom pekná zmena zase od jedného historika, finančného historika, ktorý vsádza práve na to, že po pandémii alebo po tej danej kríze by si určite radšej vsadil na Bitcoin než na zlato, čo sa týka zárobku. Škoda, že to nepopisuje a nehovorí o Bitcoine to, že keď sa pozriete na históriu peňazí, že určite by dávalo lepší zmysel investovať práve do zlata a do Bitcoinu, než si nechávať nejaké peniaze vo fiate, s tým, že fiat stráca stále väčšiu nákupnú silu, čo je dosť brutálne, že veľa ľudí si to neuvedomuje. Veľa ľudí chválilo ten inside job, alebo teda zo zákulisia krízy, alebo nejak takto sa volá v češtine. Tí, čo ste si to nepozreli, fakt si to pozrite. Jeden z najlepších dokumentov, aký som kedy videl, čo sa týka peňazí a čo sa týka krízy. Čiže Neil Ferguson, ten sa prakticky vyjadril, že práve vsadí, alebo on sa vsadí na to, že Bitcoin si povedie najlepšie a hlavne teda to vyjadrenie je skrz toho také, že mali sme fakt, že vynikajúci rok, čo sa týka Bitcoinu, keďže sme prekonávali viacero met, viacero línií, na ktorých sme nevyčkali ani chvíľku a sme dosahovali stále vyššie a vyššie hodnoty, čiže Bitcoin mal fakt, že aj napriek tomu, aký blbý je to rok, čo sa týka
pandémie, ani nie tak správ, ale takéhoto stresu a paniky na markete, celkovo dlho tradičný market vyčkával a celkovo aj investície v krypte vyčkávali skrz toho, že bola tu stále tá otázka okolo tej pandémie. To sa nevyriešilo a ja som sa s priateľkou bavil o tom, že ani som si neuvedomil, že už to bude skoro rok, čo tu máme tú pandemickú situáciu a už to fakt, že lezie strašne veľa ľuďom na hlavu a už to mám taký pocit, že lezie každému na hlavu, čiže uvidíme, že alebo preto som aj hovoril, že už nech sa rok 2020 skončí, lebo nebol to najpríjemnejší rok, aj nie, že čo sa týka gainov, ale čo sa týka toho, aby sme zažili nejaké veľké, veľké pozitíva. Čiže dúfam, že ten rok 2021 bude lepší vo všetkých smeroch. Dobre, tu je celkom dobrý článok, celkom dobrý post ohľadom toho, tí, čo máte ITR a chceli by ste ho stakeovať. Zatiaľ ani jedna, mám taký pocit, že burza to nevyriešila s tým, že ako to bude fungovať, že či keď to stakenete, že či to viete vybrať hneď, alebo teda po určitom čase, či viete vybrať si ten svoj daný ITR a predať ten svoj ITR 2.0, alebo to musíte stakeovať dovtedy, pokiaľ nepríde oficiálne na market ten daný ITR 2.0 alebo ITR 2.0. Čiže zatiaľ okolo toho stakingu a ukončenia toho daného stakingu nemáme príliš veľa informácií. Ak chcete mať svoj vlastný node, tak tam funguje tak, že proste keď raz loknete ten svoj, tých 32 ITR-ov, tak proste ich neodomknete až proste po niekoľkých rokoch, keď sa spustí, oficiálne spustí a prejde ITR 2.0 všetkými fázami, ktoré má mať. Čiže teraz je fáza 0. A čo sa týka toho, že ak nemáte 32 ITR-ov a chceli by ste aj tak stakenúť nejaký ITR, čo si myslím, že je celkom zaujímavá vec skrz toho, že môžete si aspoň nejako zablokovať svoje, a teda mali by ste zablokovať toľko ITR-u alebo také množstvo ITR-u, ktoré vám fakt nebudú chýbať, ktoré fakt nebudete chcieť sa ich vôbec dotknúť a tie peniaze viete, že nebudete potrebovať ani o rok, ani o pol roka, hej, že aby ste mali niečo ešte bokom, či už v krypte alebo v keši. Čiže ak máte takéto peniaze a viete si predstaviť, že by ste to uzamkli na niekoľko rokov, čož dúfame, že keď sa Bitcoin dostane na úplne šialené čísla, tak tým pádom sa dostane aj ITR na úplne šialené čísla, celkovo to vidno a vidia to stále viac a viac rôzne inštitúcie, napríklad ako Grayscale, ktorý rozpráva o tom, že už ITR sa stáva ten asset class, keďže fakt, že zažil oveľa väčšie percentá, čo sa týka gainu, než Bitcoin práve tento rok a celkovo do svojho all time high má oveľa viac percent, alebo teraz spraví oveľa viac percent, než Bitcoin spravil. Hej. Čiže prakticky stále viete získať nejaký 3x alebo 3 násobok tej danej hodnoty, keď sa dostaneme na all-time high. Čiže staking. Staking ponúkajú viacero burz, to oznámilo. Binance ponúka staking s tým, že tam viete stakenúť už takéto úplne trápne hodnotu toho daného ITR-u a sľubujú ročné APY 5 až 20%. Tých 20% má skoro každá jedna burza nastavená. Pochybujem, že to bude 20%, ale majú to tak nastavené, že sľubujú, že bude to 5 až 20%. Binance tu mám taký pocit, má najlepšie skrz toho, že prakticky to umožňujú skoro každému jednému človeku proste zainvestovať si ten daný ITR. Hej, či už máte málo alebo veľa toho daného ITR-u, Binance fakt, že ponúka to úplne minimum, aké je. Čo sa týka Huobi tiež ponúkajú 6 až 20% s tým, že minimálny stake tam musí byť 0,1 ITR-u. OKX takisto 6 až 20% s tým, že minimálny stake takisto 0,1 ITR-u. Kraken ponúka 5 až 17% s tým, že nepovedali, že aký bude minimum stake, že či to bude tých 32, alebo môže to byť aj menej. Čiže Kraken sa teda aj nevyjadril, ale na čo, hej? Na čo, keď niekto vám aspoň vám môže sľúbiť, alebo tie tri predchádzajúce burzy vám môžu sľúbiť 20%. A ja celkovo, Kraken sa zdá vynikajúca burza a je veľmi uznávaná burza, ale to ich UI a to, ako funguje tá daná burza, ja
Proste, neviem, ja som si nikdy na ňu nezvykol, ani si nikdy na ňu nezvyknem. A Coinbase tiež oznámila, že budú podporovať Ether 2.0 a ľudia si budú vedieť stakenúť ten svoj Ether práve na Beacon Chain, ale nevieme, že za akých hodnôt alebo na aké hodnoty. Dobre, ešte jedna správa, tak ku koncu. Pozrite sa aj na tento projekt, ktorý sa bude volať Efforts, Steve Wozniak. Je to Steve Wozniakov projekt, čiže bývalý zakladateľ Apple. Veľký halo, veľké boom potom možno bude, aj keď ide ten jeho projekt na Green Energy, čož nie je taký veľký hype potom poslednú dobu.